Ahojte, dneska si povedzme niečo o tom, ako uspieť, keď sa chcete zúčastniť online castingu. Poznáme teda viacero druhov castingov, ale jeden je teda fyzický, že niekde idete so svojou setkartou alebo bookom, alebo teda druhý spôsob, alebo teda druhý z niekoľkých je, že sa účastníte online castingu. Napríklad teraz aktuálne riešime 3 ponuky. Jedno je teda modná prehliadka, druhé je natočenie komparzného videa a tretie je keby nejaké stíhačky leteli, neviem, čo sa jedná. No a tretia ponuka je fotenie, áno, letia. Zaujímavé. Wow, koľko ich je. Dobre, naspäť. Nebudem to asi strihať, takže aj takéto veci sa dejú v Bratislave počas dňa. Takže a tretie video je teda fotenie detičiek v Tatrách. Pri všetkých týchto 3 ponukách klienti mali na nás požiadavky, aby sme im poslali, dajme tomu, chôdzu modeliek alebo aktuálne selfie video, nejakú krátku videovizitku. Každá ponuka má nejaké tie svoje špecifika, nie vždy je to presne dané, nie vždy treba niečo posielať, ale vždy je kameň úrazu. Za každým, keď niečo teda žiadame od ľudí, tak možno 50 až 70% ľudí nepošlú. Napíšu len, dajme tomu, mám záujem sa zúčastniť online castingu a úplne odignorujú fakt, že treba si natočiť napríklad nejakú videovizitku, aj keď pošleme inštrukcie, ako to má vyzerať. Bez toho, keď niečo nepošlete, nemôžete sa zúčastniť tohto online výberového kola, alebo čo máme poslať klientovi, len link na vaše fotky na našom webe. Ono to tak nefunguje, hej, takže treba niekedy aj z vašej strany vyvinúť nejakú aktivitu, čítať pozorne. Napríklad teraz sme zháňali aj videá chôdze a 50% mladých ľudí, miesto toho, aby si dali telefón niekde do kúpeľne alebo do detskej izby a 3-krát sa prešli hore dole, napísali, ja to nemám, ja to neviem, alebo však pred 2 rokmi ste ma natáčali niekde telefónom, keď som bol na kurze, takže je to veľký problém pre nás, pretože musíme vás otravovať niekoľkokrát, pošlite a potom nás to už nebaví jednoducho. Keď niekto vyslovene nepošle materiály, ktoré sme vyžiadali, neviete sa zúčastniť potom toho výberového kola. Treba proste pozerať, prečítať si pozorne zadanie a poslať to. Takisto nevidím aj problém v tom, keď od niekoho žiadame, že pošle nejakých 15 sekúnd selfie video, kde sa predstavíš. Hej, naozaj stačí povedať ahoj, ja som Jožko Mrkvička, usmiať sa, bývam v Bratislave alebo v Poprade, v Kežmarku, ukázať nejaký svoj profil. A to je všetko, nič od vás nikto nechce a niekedy sa stáva, že 3-4 dní musíme otravovať ľudí, že prosím, pošlite nám to. A nevieme už niekedy, že čo máme robiť. Niekoho naháňať do roboty, niekto nechce to fotenie za 500 eur, alebo tu už niekedy zlyhávajú všetky naše aj chcenia, alebo nejaká dobrá vôľa. Tak sa teda aj tiež zamyslite, že keď chcete niečo dosiahnuť, tak treba aj niečo pre to spraviť. Napríklad ďalšia vec, ktorá nás ako agentúru zdržuje, je taký fakt, že napríklad hľadali sme detičky od 4 do 6 rokov na fotenie v Tatrách a mamička nám napísala jedna, že no moja dcerka mala už pred 2 dňami 7 rokov, tak môžem sa prihlásiť. Ono, aby aj vy ste vedeli, že keď je v tých ponukách uvedený dátum, alebo teda dátum narodenia, aby ste uviedli, alebo teda vek, vy nikdy neukazujete občiansky preukaz na tom fotení. Ide o to, že nakoľko reálne vyzeráte. Takže ak hľadáme 4 až 6-ročné detičky a vaša dcerka mala pred 2 dňami 7, nič sa nejde, prihláste sa, nikto nebude kontrolovať nejaký rodný list. Pri týchto ponukách je veľmi dôležité, ako reálne ten človek vyzerá. Lebo vieme, že aj 13-ročné dievča môže vyzerať na 10, ale môže vyzerať reálne na 20. Takže vždy sa držte podľa toho
nakoľko reálne zhruba vyzeráte. Takisto častokrát v ponukách píšeme, že prosíme vás, reagujte do nejakého určitého dátumu, príklad od 31. mája, a nám niekto ešte 28. mája napíše, že zdravím, je táto ponuka ešte aktuálna. Jednoducho častokrát ľudia nás zahlcujú takými informáciami, otázkami, že nemáme čas na to reagovať, takže veľakrát sa pracuje s profilmi vzhľadom na časovú tieseň len také, ktoré splňa komplet informácie, požiadavky a vieme to hneď posunúť svojmu klientovi, lebo si predstavte, že 100 ľuďom odpísať, áno, je to aktuálne, však ešte 3 dní píšeme, že sa môžeš prihlásiť. Je to veľmi náročné. Určite toto video nie je o tom, že chcem niekoho hejtovať alebo nejakých ľudí našej v agentúre, ale je to o tom, že chcem vám pomôcť, ako uspieť, a ako byť promptnejší, ako čítať zadania a ako splňať vždy komplet všetky požiadavky od nás a od klienta. Tak držíme vám palce a veríme, že ďalšie ponuky, ktoré teraz pripravujeme pre vás, budú s lepšími výstupmi a bude sa nám lepšie pracovať s vami aj vy. Hlavne budete očakávať už pozitívnejší výsledok po tom, čo ste sa prihlásili. Takže takto v skratke. Ďakujem, pozdravujem vás Fame Management a vidíme sa teda niekedy na budúce. Ahojte, krásny deň.